Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 18 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Chcem zase v tebe spať, Lucia. Natalie Portman, Izraeli. 1, 2, 3, 4. 4x3 je 12. Bukurešť je hlavné mesto Rumunska. Koľko zápalí treba premiesniť, aby nová rovnica bola tiež správna. Prvého sa tam bolo byť sedmička. 7 plus 1 je 8, lenže z tých dvoch zápaliek, čo presuniem, osmičku mať nebudem. Sedem minus 1 by bolo 6. Sedem minus 1. Tu by som musel tieto dve dať preč a toto. Že to je zas príliš veľa zápaliek na to. Deviatku. 9 minus 1. 100. To sa dá urobiť. Skôr treba nejako slovne povedať, že čo plus čo, alebo čo minus čo. Neviem, čo to je, ale zdá sa mi, že to bolo kedysi 3. Aký emirát nie je v Spojených arabských emirátoch? Dubaj, Adžman, Egypt. Hlavné mesto Norska, Oslo. Najkračšia cesta labyrintom. To musím ísť, ale to sa nedá. Toto je nosliečko, musím cez ňu prejsť. Potom môžem ísť takto, takto, takto. Je len jedno. Je to tak. Disko príbeh. Michal David. Návrat do budúcnosti. Zemekis alebo Bay. Dáme Zemekis. Karlov most je v Prahe. Najmenšie číslo dostaneme, keď presunieme dve zápalky. Najmenšie. 2, 3, na to nedostanem. 3, 2, 3. 3, 3, 3. Vyzerá to tak. Jednu a druhú. 3, 3, 3. Ten sa volal Turek. Zákon lomu Snellov. Smrek obyčajný. Medzi českých biatlonistov nepatrí Ševrle. Šumová je C-čko. Samé Ačka, celda E. Opera House Sydney. Dinosaurus. Česká vypadá, nie je tam oko. Jednotka nie sú bodky, zostáva 2, 3, 4, 5.
Zvláštny chvost, zostáva 3, 4, 5, 5, 1 táto, takže zostáva 3, 4. A čím sa teraz líšia, tu je to príliš špica, to je štvorka. Herečka, ktorá stále na internete, že by Bohdalová. Drakulohrad v Karpatoch, Španielsko, Madrid, Andri a Ketrin asi žiadny. Zlatá úroveň o 7, o 14, o 21, o 28, o 35, 115. Messi. Puerto Rico. Toto Ečko. Kiklov má jedno oko. Špavok, amoniak. Lotranto Zubejda, Lotranto je lúpežník. Sa otec Lotranda žije ako lúpežník. 1, 2, 3, 4. 4 krát 3 je 12, ale ono toto biele sa nebere, takže 1, 2, 3, 3 krát 3 je 9. Nenapísal Vrchlický, že by prosté motívy. Srdcovnica aorta. Lex Glory Martin Melman. Madagaskar. Takéto. Modré toto. Potom ide biele, takže toto nebude. Počkaj, prvé musí byť také zelenkavé, fialové, žlté, biele, či peťka. Vodafone, červená, ľadové kráľovstvo, Somorovská. Žiadne 5, 6, 7 tam nebude. Dobre, teraz dve čísla sú správne. 2, 3, 4. Jedno číslo je správne na správnom mieste. Takže štvorka je na konci, to je jasné. Takže môže to byť 134. Dve čísla sú správne, ale pouze jedno. Štvorka, alebo 3, alebo 2. Dve čísla sú správne, štvorka. Dve čísla sú správne, štvorka. No. Takže štvorka na konci, to jedine vieme, takže uvažujeme od 134 najskôr. 134 to nemôže byť, pretože vtedy by boli
2, takže to musí byť 314. Podmienené flexy Pavlov, adjektívum je prídavné meno, Nobelová cena Seifert, koľko kostí má dospelý pes? 271 až 282. Zvláštna otázka. Maďarsko, Budapešť. Deň vďaky zdania. 4. júla. Alebo nezávislosti. Nezávislosti. Chemickými procesmi, biochémia v živých organizmoch. Ktoré pohorie leží na Morave Beskydy? 2006 Turín. Dookola, jedna čiara, otočiť, peťka. Aj master tesár sa niekedy utne. Symbol lásky a priateľstva srdce. Flintu do žita. Vysoká čižma, talianská, česká dievčenská kapela, holky žeby. Dobre. Ktorý z listu je rovnaký ako ten uprostred, tak musí byť na konci nejaký. Takže dvojka, šeska vypadá, zostáva 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5 to chýba, zostáva 1, 4, 5. 2, 4, 5, 2, 4, 5. To slovo proti sebe to nepasuje, zostáva 1. Jednotka by to malo byť hneď podľa všetkého. Aké tu bude číslo. Vynásobiť to, že by... A potom odčítať, alebo čo? 74 krát 3. 4 krát 3 je 12. 21. 222. 8 krát 17. 56. 136. A keď to idem odčítať? 6. Áno, vynásobiť a odčítať. 71 krát 7 je 497 minus 4 krát 3 je 12, 21, 5, 8, 2, 8, 5 mi vyšlo. Čo tam patrí? Nejaký špic. A musí to ísť aj do oblakov. Takže by to mohlo byť toto. Oblačík, oblačík. Je tam biele. Jednotku by som dal hneď. Slovenská republika, Európska únia, 2004. Už nemám dvojnásobok. Aj Češi 2004. Najväčšia hodnota českej mince je 50 korún českých.
Černobylská havária 86. 26. apríla 86. Populár. Android, zelený robot. Postřižiny Jiří Menzl. V nový život Josef Suk starší. Lívia. Referendum. A keď som štvrtom vstúpili, vlastne neviem, či v tom istom roku, alebo predtým. Rok predtým, 2003. Bol referendum, dobre. Bretonsko je vo Francúzsku. Amerika, 1492. Urbínek chodil na kolobežke. Premiéra vymenuje prezident. Vysupek. Dve, štyri, šesť, osem. To bude 50. Přemyslovci. Divočela zemie. Wimbledon tenis. Koľko mačiek? No. Jedna, druhá. Idem potadiaľ to. Jedna, druhá. Tretia, štvrtá, piatá. Šiesta, siedma, osma, deviata, desiata, jedenásta, dvanásta, trinásta, štrnásta. Dobre. Kobra, jedenásť. Piková dáma Čajkovský, predaná nevesta Smetana. Mladá Boleslav Škoda, dermatológia kožné ochorenia, Blabo Veľká Británia, americká vlajka 50, hviezdičiek, La Manche, Francúzsko a Veľká Británia, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Čo hovorí? Milión Marco Polo, reálna a imaginárna, buď 4 alebo 3. To býva často, už by som si to mohol zapamätať, Labus. Násobí sa to inak, a to 7 je 8. Fiktívna vlajka. Vektora F-ko. Mesiac a 4 hviezdičky. Neznesiteľná ľahkosť bytia Kundera. Trinásť,
15, 16 a 4, 20. Čarodejnic Istrik, Jack Nicholson. Päť, desať, pätnásť, dvadsať, 25. Takže to bude 25, 70 najskôr. 77 plus 5, 82. Jaroslav Šik, tanec. Petr Kostka. Tanec kostka. Jednotka ide do trojky a z trojky to pretečie do peťky. Jan Hus 1415. Klokan Bohemian sprava. Počet trojuholníkov. Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký. Potom ideme takto. 5, 6, 7, 8, 9, 10. A opačne je iba tento 11. Takže 12 plus 3 je 15, plus 5 je 20, plus 7 je 27. Molière. UFO, neidentifikovaný lietajúci predmet. 85. Alain Prost. 85, Alain Prost. Grécko, pravoslavné kresťanstvo. Modlidla pre Martu Kubišova. Najsevernejšie Nová Sedlica. Ten najvýchodnejší Oravská polhora. Moravská polhora, Nová Sedlica. Hradec Králové. Králové. Hradec Králové, matka kraj. Králové Hradecký. Je. KFC z USA. To kádam je znamená Kanada. Topiaci sa Tebla chytá. Indii sa platí rupiou. Najväčšia Lipno. Fínsku Joulupukki. Srdce cievne, nie? Srdce cievne. Golonka, OK. Uvidíme, či sa stihnem dostať do platinovej úrovni. Moavská je USA. Celok je to štvornásobok, alebo aspoň dvojnásobok. Peter Paller, Nemecka. No. Ako to sa deje s tými trojuholníkmi.
ako keby sa otočil, dostane sa sem a potom nasúva naspäť. Otáča sa aj tento. Môžeme to brať takto, keby to všetko otočilo o koľko stupňov. Začína to takto, potom keď to kolme, tak to je o 90 stupňov. Je to otáčka o 90 stupňov. Takto. Vyzerá to tak. Takže toto keď sa otočí, tak čiara musí byť zvislá. A zvislá čiara je iba tu. Že biačko. A tu je zvislá. Ale musí byť bude na vrchu. Bude na vrchu. Dáme ačko. Dobre. Bezpätkový serif. Nie, Arial. Arial bezpätkový. Arial bezpätkový. Primátor žilný slota. Nie to pieretica vec. Veľká Británia, tam nepatrí Island. Taj Mahal, India. Boris Godun, Puškin. Kamarátka Maxi Psafíka a ja. Koloseum Ríme. K oceánu nemá prístup. Kenia, Uganda. Mal by som, že Uganda. Peť. No, tak nesiniem platinovú úroveň. Zakázané mesto je v Pekingu. Takže toto keď otočím, nedostanem otočením toto jednotku. Toto je Peru, čiže Ačko. Kalifornia. New York, Florida. Tam Kalifornia. Trikrát 2 je 6. Krát 8, 38. To nejde. Čo sa? Ako dostanem z prvého riadku toto? 3, 2, 8. No, alebo 3, 2, 8, 14. 3 krát 2 je 6, krát 8 je 48. Môže byť deleno 4. 48 deleno 4 je 12, to nie je ona. 9, 8, 4, 9, 3, 1. 2, 4 krát 2 je 8. 5 krát 8 40, to nie je ono. 5 plus 8 je 13. 328 z týchto čísel nedostanem. No, tak čo robiť? Neviem. Dáme si hlasovanie ostatných. Trojka by tam mala byť z nejakého dôvodu. Odčítať 4 minus 1 je 3. 9, 8, 4, 3, 3 krát 3 je 9, 4 krát 2 je 8,
Že by to, a to sa mi vlastne zdá. Ale keby som nemal nápovedu, takú trojku dám kvôli tomu šikmému. No toto malo prísť skôr. Kvet nie je tvorený nôžkom. Prezidentom Karlovarského filmového festivalu je Jiří Bartoška. Postava Esmeraldy bola slepota. Esmeralda bola slepá, myslím. Áno. Gravitačný zákon Newtona. Ktoré číslo chýba? Prečo je tu 6? 14, 14, 10, 7, takže nie. Osem, 9, 5, 6. Deväť a osem je 17 a 5 je 22, 6 je 28. 28, 8 minus 2 je 6. 12, 14, 17. Čo urobiť? 4 krát 2 je 8, 9 krát 2 je 18. 9 krát 4 je 36, to je 4, keď tu vidím, to vychádza. 72, 30, to nevychádza. Neviem, vymeníme otázku. Na Vyšehrade nájdeme rotundu. Asi by som dal svätého Martina. Ostrov doktora Morla, tento Wells to napísal. Herbert George Wells. Nie je druhom červeného vína, veltrínske zelené. Dobre, spokojnosť.